chcem. 3. Ahojte, vítajte pri našom ďalšom takom špeciálnom videjku. Dneska ideme na predstavenie prvého mája. To je taký ten asi 9-10 metrový strom, ktorý je hore vypílený. Ideme sa tam teraz pozrieť. A chcem nás teraz oznámiť, že asi tak pred niekoľkými minútami vyšlo videjko o niečo je v meste. Vlastne to je taký náš malý dokumentík, šatkačík. Áno. Nevieme, či tam budú aj titulky, možno hej, ale Katka, ona hrala tú reportérku a zároveň aj mŕtvolu a zároveň hrala aj vlastne producenta a režiséra. Scenár som napísala ja, aj scénky som vybrala ja. Jak vidíte, asi sme prišli troška neskoro, ale dávaj sa stále stihneme pozrieť. Hudba sa už skončila, ale to ešte nevadí. Čakajte. Sa to ešte stále. Ale auto nevroč. Chcem vás iba povedať, že v tom dokumente niečo v meste, tak tam ešte pred natáčaním naozaj, to si nevymýšľam, niečo na mňa zavrčalo a nič tam nebolo. Naozaj, ale robím si srandu. Tentokrát si srandu vážne nerobím. Niečo tam bolo. Katka to síce nepočula, ale čudné je, že ja áno. A jak vidíte, už sa pomaly blížime k tomu krásnemu máju. Niečo vám o ňom povieme, že to prvý maj, že to veľký strom a potom sa videjko skončí. Toto je vás taký špeciál videjko. Za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a sme pri máji. Mália vlastne jedna veľká jedla, ktorá je zo spodku nahor vyrezaná a hore sú iba také 3 metre stále vyrastené. A takže je to jedna veľká tyč a na vrchu je taký malý stromček. Je to vlastne oslavou 1. mája. Takže týmto sa lúčime.